Tak, Servus moji fellas, sme tu pri ďalšom pokračovaní hry Sanitarium, kde sa dozvedáme pomaličky, čo je tajná zbraň týchto detí. Mac, ale môžu mi říkať Peglek, jestli chceš, nevadí to. No, ty ma veľmi nezaujímaš. Počkať, no jasne, že tohle je váš domek, ale kde to sme, chci říct, blablabla. Ach, nevidel si tu ceduly? Nevidel som. Čak mohla si mi to povedať, nie? Bez zbytočných pecov. No a teraz musím nájsť nejakú kravu, nejaké dievča, teplné, ktoré je ich tajnou zbraňou, či čo? No to fakt neviem, že... Počkej, no to sú akorát hníci mŕtvoli, blablabla. Deti sa asi neradi učili, tak tu asi celé vyzabíjali, alebo čo? Poďte mi rozluskneme. Čo tu je tá vrana? Ja to vidím strašne zle, na nahrávke je to fajn, ale ja to vidím tak divne, no. Neviem na to popísať, lebo už dávno som jednoducho nič také nevidel. Čo si tam našiel? Nie, to je tam blbosť. Koho som to nehral, tak už neviem ani. A poď prosím to preč. A vyskúšame sa spýtať tohto debila. Všichni ti říkají lumpy, byť, no. Blablabla. No, skúsim sa spýtať. Keď mi řekl, že Karol je jeho tajná zbraň, nevíš náhodou, co ti myslel? A nič mi na to nepovieš. Víš do foka. Kde je Karol? Musím spýtať sám to, ale to mi chýba na tej ovládateľnosti tých modernejších RPG alebo podobných hier, ako je toto. To je Alien. To je zbraň. Kto to je? Hej, on je najlepší hráč. Aha, kde je najdu? Áno, tak nemohol to žiť, potom by nemohol našiť tajnú zbraní. No, dobre. Teba dám preč, tu to spomen. Budem si pýtať asi teda všetky deti. Ty sa zase koľkáva? To je mrzité. No, ježiš, konečne. Čo, jak sa menuješ, chlapče? Derek a ty? Ešte je dobre nechutný. A poviem Maximilian. Derek. Ty si Derek, áno, ja vím. No, dobre. Čau. Ešte sa spýtam tohto detského jednotého. Tajná zbraň. Ja neviem, rekla blablabla. Moje najlepšie kamarátka. Aha, a kde je? Neviem, zmizla v stejnú dobu, kdy odešli do spievy mocných ľubí, vždycky sme blablabla čítal. Nie je to, že odešla a prošli tedy zmizla tajnú zbraní. Navíc možná, že sa niekde ukrýva Denis s nám ostatnými, ale neřekl, kde je nám pořád. Blablabla, kraviny. Toto ma nezaujíma moc. Chcem zistiť, kde je tá cindra, tá Carol. Tieto deti sú retardované, tí mi to nepovedia. Možno, že ten jeden chlapec, ktorý tam nie by to vedel. Počkaj, pozriem sa, čo mám pri sebe. Ja by som to prekročil, lebo som proste normálny, neimbecilný človek. A samozrejme, že je to hra, takže by som tam bolo čo hľadal. Dobre, poď preč. Takže musím nájsť Carol. Carol bude nejaké dievčatko, určite, ktoré zmyslo za záhadných okolností sa nedá ísť.
Kedy zmizli aj rodičia, to je telefónka, no. Zaujímavé. Dobre, idem sa spýtať tohto chlapca, obyto, prosím ťa, nebo debil. Tohto chlapca sa idem opýtať, či náhodou o tom niečo nepočul tebe. Tak sa meno, však som sa ťa už pýtal, bože, to pre nechutné decko. Hrát. Jaj, no možno mi to odomkne volača, neodomkne mi to nič. Takže len deti z toho okolia Hřbitova vedia, kde je Carol zakopaná. Mňa ešte napadla, že by mohla byť kľudne zakopaná tuto v týchto hroboch, preto sa tam celé dní hrajú. No. Toto asi nebude ona. Predpokladám. Ale chcel by som vedieť, čo sa stalo tým deťom. To je strašné proste. Nech vyzerajú úplne smutované, tváre majú také zohystené. Zohystené tváre majú, no. Trošku sa priblížim k monitoru, nech na to vidím. Už som aj ja slepý starý človek. Predsa len. Ja by som tú hru poňal aj zábavnejšie, akurát toto je taká hra, že dobre sa mi hrá s takým tým kľudným hlasom. Že by tá Carol bola vo vnútri toho auta. Spýtam sa tohto, toto je taký vševet. Ty mi, poviem, že som Max, dobré meno. Tajná zbraň, no ty to budeš. No, nevím, nevidel som Carol už hodne toho, ale mého polohodného bratra nikdy nevidie. Ešte raz to. Pořád zkoušej někoho napadit, protože si nikdy nehrají raději rypaším. Jak bylo dneska rybí, moc dobré ne, ale můžu tady sedět celý den, takže uvidíme. Chceš říct, že nechodíš do města? Nejenom do kostela, už dlouho jsem neslyšel zvon zvolávající ke mše. Zvolání ke mši, co to je? To vždycky zvoní na zvon, ale od té doby, co dospěli odešli, nikdo už na zvon nezvoní. Opravdu, jak to? Denis přestřih pro vás a nikdo nedosáhne. Takže idem do kostela. Počkaj, Denis je tvoj bratr? Áno. Myslíš, že víš, že to tak je? Nechal mě hrát, schovej a najdi. Sosední mi hneď říká, že som hloupej. Dobre, idem ja zvoniť. Možno potom sa volá, čo stane. Také zásadné. Máme ešte pár minút hrania, predpokladám nejakých 5 minút máme asi ešte. Tuto je ten zvon, takže ja sa musím pokúsiť ísť niekam, vyviesť tam hore. Pomalované okno, to ma nezaujíma. Ešte vidíte to, áno. No je to tu také neprehľadné, aj kvôli tej grafike, zrejme je to z polovice, aj z väčšej časti možno. Tuto zvonka, no kostel. Som klidne sa cení, že už ho nikto nepoužíval spousty let. Ale ja ho teraz chcem použiť. Staré varhany, tak zahraj. Bol by som zvedavý, kto udržuje tie sviečky. To je taká záhada. A tie hodiny, teraz som si to všimol, ako strašne rýchlo idú. To je dosť zaujímavé, celkom nechápačka. Ale ešte sa začína nahrávať remena, takže bude to také trošku energickejšie konečne. A už sa nebudeme len plantať ako také hovadká malé. Tuto. No.
Takže s tebou sa nemám o čom rozprávať. To lano asi nenájdem. Lano, lanko, laníčka. Tuto vláčo, tu je proste, neviem, či to mŕtvola, alebo čo. No, nemôže ísť proste poriadne. Skoro nikde poriadne nemôže ísť, to ma tiež troška irituje. Že tá ovládateľnosť je dosť taká hardcore pre ľudí s veľkou trpezlivosťou. Denis sa prestrihol to lánko, ale jednoducho to lano tu nikde nie je. Rád by som naň proste dal, alebo veci čo som spravil. A možno tie deti by potom prišli. Možno. A budúci let's play skúsim aj spraviť facecam, ak to nebude nejak nacekať a neviem čo všetko možné. Pomalované okná, to ma až tak nezaujíma. Svojom klidne susedím, ježiš, ešte furt to isté. Keď sa až dookola, že by si našiel to lano, čo je to? Toto je ten koreň nejaký. No a ešte minútku máme, a sme sa nedozvedeli bohužiaľ v tomto let's play. Čo ma mrzí do vysokej miery, lebo dúfal som, že sa dozvieme toho viac. Ale s týmto sa teda s vami lúčim. Veď v budúcom let's play na toho prídeme určite viacej. Teraz sme vypočuli aspoň tie deti, čo o tom hovorili. Viete čo, asi hneď spravím aj druhý let's play a potom spravím ešte let's play Raymana, taký začiatočný, úvodný, lebo tam je veľa kecačiek, keďže to mám s dubbingom po slovensky. Tak, moji fellas, bol som tu, dnes len pre vás, ako aj každý deň. Tak, teda se vás, moji fellas. Čaute.